to napojil, tuto je nastavených 12 V, ale bohužiaľ to neodoberá žiaden prúd a to je zle. Je to napojené, plus, tu je mínus a v podstate idem merať teraz tieto súčiastky, aby som zistil, prečo to neodoberá prúd. Možno bude zlá táto dioda alebo niečo z týchto malých súčiastok, len je to dosť náročné na oči, kurňajs, ale tak nejako sa s tým idem pohrať. Lebo keď neodoberá prúd, to znamená, to čo tam beha, to je nič, 10 mA, to by malo ukázať 0, niečo, 0,1 aspoň, alebo 0,05, nejakých 50 mA, však takýto obvod musí brať nejaký prúd. Keď nebere, tak už tu na začiatku asi je niekde problém, vieš? No. No nič, ideme tuto nahriať takouto špeciálnou mašinou na 350 stupňov pri 5% fúkaní vzduchu. To si pustíme fúkanie. Už to začína naberať teplotu a z tejto trysky pôjde horúci vzduch. A pekne to tu teraz takto ideme nahriať, aby sme eliminovali studené spoje, lebo iné nám nezostáva, takže idem na to. Baďo, sleduj. Baďatore. Sleduješ? Aha. Gombík stlačím, zavreté. Gombík stlačím, otvorené. Si ty majster, kamarát.